I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Dobrý deň, pozdravujem všetky trénerky a trénerov. V úvode vám chcem poďakovať, že ste si vybrali môj webinár a dúfam, že si v ňom nájdete nové informácie alebo rozšírite pohľad na túto tému. Dovoľte, aby som sa predstavil. Moje meno je Peter Čibík a momentálne pôsobím ako šéf-tréner žiakov v klube AS Trenčín v kategórii U15. Riešenie situácie 1 proti 1 je z môjho pohľadu najdôležitejšia herná činnosť, ktorú by mali hráči v kategórii prípraviek a žiakov zvládať pod tlakom súpera. Požiadavky na futbal sa stále zvyšujú, hráči majú stále menej času a priestoru na realizáciu. A preto pokiaľ nebudú technicky pripravení, budú mať problém presadiť sa na top úrovni. Preto som si pripravil tému s názvom Zdokonaľovanie vedenia lopty a obchádzania súpera prostredníctvom herných cvičení a prípravných hier a rád by som vám predstavil môj pohľad na túto problematiku. Webinár bude prebiehať týmto spôsobom. Na začiatku by som vám chcel povedať dôvody, prečo som si vybral túto tému, prečo riešime túto problematiku v danej kategórii. Potom sa budeme baviť o plánovaní tréningového procesu na úrovni tréningovej jednotky, tréningového mikrocyklu alebo periodizácie ročného tréningového plánu. Zásady a princípy tréningového procesu alebo ako realizujeme a pripravujeme herné cvičenia a prípravné hry. A na konci si pozrieme všetky videá herných cvičení a prípravných hier z tréningového procesu v kategórii U15.